Úvery a hypotéky ľuďom častokrát prerastajú cez hlavu. Keď sa dlho nevedia zbaviť, pomôcť by im mohol osobný bankrot. V druhom štvrťroku tohto roku zbankrotoval rekordný počet Slovákov. V porovnaní s Českom ide však stále o nízke číslo. Podľa odborníkov je problém v zložitej legislatíve. Ministerstvo sľubuje zmeny. Od roku 2006 požiadala o osobný bankrot necelá 1000 Slovákov, kým v druhom štvrťroku roku 2013 ho na súde riešilo 84 ľudí, v rovnakom období tohto roka to bolo o 26 viac. Ide o kvartálne historicky najvyššie číslo. Najviac bankrotov bolo v Bratislavskom a Banskobystrickom kraji, najmenej v Košickom. Si to neviem ani predstaviť, aby som v mojom veku mala dlžoby. Nemali by sa zadlžovať podľa mňa ľudia tak, aby potrebovali túto možnosť. O bankrot môže požiadať každý, kto svoje dlhy nestíha splácať. Spúšťačom problémov je najčastejšie strata zamestnania. Celý proces však vôbec nie je jednoduchý. Dlžník reálne, keď chce sa zbaviť dlhov, tak ešte musí investovať a situácia reálna je taká, že dlžníci nemajú na to, aby vyhlásili na seba konkurs a osobný bankrot. Kto sa chce dlhov zbaviť takýmto spôsobom, musí rátať s tým, že príde o všetok majetok. Následne však môže súd požiadať o odĺženie. To znamená, že počas 3 rokov neuvidí väčšiu časť zo svojich príjmov. Na konci každého skúšobného roku odovzdáva až do výšky 70% svojho čistého príjmu súdom schválenú vlastne výšku. Zbaviť sa dlhov osobným bankrotom je viac ako u nás populárne v Česku. Mesačne oň požiadajú stovky ľudí. Podľa odborníčky je hlavným dôvodom finančne a časovo zložitý postup odĺženia. Cesta k nemu je uzatvorená pre ľudí, ktorí majú nízke príjmy a ktorí možno najviac trpia ohrozeniami a rizikami, ktoré súvisia s dlhmi. Ministerstvo spravodlivosti situáciu s osobnými bankrotmi momentálne analyzuje. Zmenu legislatívy plánuje ešte v tomto volebnom období. Lucia Lukušová, TA3.